Folklórnu skupinu Dolinka založili ženy z obce Nová Bystrica aj s podporou obecného úradu v roku 2008. Svojou činnosťou chceli nadviazať na folklórnu skupinu, ktorá pracovala v Novej Bystrici v 80. rokoch. Vedúcou folklórnej skupiny je Elena Jančulová, ktorej vypomáha Mária Jančulová. V skupine pôsobí 10 žien. Doposiaľ nacvičili tieto zvykoslovné pásma: krájanie zemiakov, mútenie mlieka, driapanie peria, jánske ohne, kisucká svadba. Ženy vystupujú v pôvodných ľudových odevoch, ktoré získali od starších obyvateľov obce. Niektoré časti odevu si dali ušiť podľa vzoru pôvodných. V repertoári majú piesne z Bystrickej doliny spievané dvojhlasne. Na vystúpeniach ich príležitostne sprevádza ľudová hudba Kováčovci z Novej Bystrice. V roku 2010 vydali svoje prvé CD, ktorého obsahom sú trávnice z Bystrickej doliny. Ich piesne znejú na rôznych festivaloch a kultúrnych podujatiach doma i v zahraničí. Svieti mesiac na naše humienko. Svieti mesiac na naše humienko. Klope Janko na naše okienko. Klope Janko na naše okienko. Klope, klope, prežalostne volá. Klope, klope, prežalostne volá. Otvorže mi, frajerečka moja. Otvorže mi, frajerečka moja. A ja by ti rada otvorela. A ja by ti rada otvorela. Keby mi to mamka dovolila. Keby mi to mamka dovolila. Ale mi to mamka nedovolí. Ale mi to mamka nedovolí. Vzala kľúče od mojej komory. Vzala kľúče od mojej komory. Ej, dievča, jak maliny, jak maliny. Ej, maliny, slnko svieti, slnko svieti. Hej, Jana, dievča, krása letí, krása letí. Ej, hora, hora, vysokánska, vysokánska. Ej, falešná je reč mladenská, reč mladenská. Hej, ústa vravia,